Včerajšia výpoveď Branislava Zúriana na špecializovanom trestnom súde vniesla viac svetla do kauzy guvernéra MBS Petra Kažimíra. Dozvedeli sme sa, že v roku 2021 na osobnom stretnutí sa známy slovenský kajúcnik a zločinec z Imrece Branislavovi Zúrianovi zdôveril, že ako sebavedomý človek s kariérou z medzinárodnej firmy mal ambíciu stať sa ministrom financií. Podľa jeho slovu mu vysnenú kariéru prekazil práve Peter Kažimír, ktorého dokonca Imrece nazval potkanom. Nepochujem o tom, že za stíhaním Petra Kažimíra je osobná pomsta Františka Imreceho a špinavé dohody, ktoré Imrece uzavrel s prokurátormi USP, aby neskončil v base za 18 miliónov eur, ktoré ukradol na DPH cez daňový úrad v Nitre. Imrece neprešiel žiadnou katarziou, ale z jeho strany ide o obyčajný kalkul rovnaký kalkul, ako v prípade ďalšieho kajúcnika Bernarda Slobodníka, ktorý za vypaľovanie podnikateľov stovkách tisíc eur dostal nedávno trojročnú podmienku.